vplyvem Maledivské ostrovy sa dá z hlavného mesta Male dostať dvomi spôsobmi, o ktorú sa na ne pozrieme. Tým jedným je loď a tým druhým je hydroplán. Zatiaľ čo cesta loďou a malým lietadlom z Male predtým je bezpečnejšia, cesta hydroplánom je zasa adrenalinovejšia. Nemusí totiž lietať za každých okolností a v niektorých prípadoch dokonca vôbec neletí. Týka sa to najmä obdobia dažďov a obdobia monzunov. A dokonca klient je sám zodpovedný za ich neodletenie. Znamená to teda, že môžete si kľudne jednu noc poležať Male. Tiež je dôležité povedať, že hydroplány lietajú iba za dobrých slnečných, respektíve svetelných podmienok. To znamená, že vôbec nie vždy a opäť je riziko na vás. Zážitok z takéhoto lietania však podľa tých, ktorí ho absolvovali, stojí za to. V takomto prípade je dobre sedieť hneď za pilotom, pretože odtiaľ je najlepší výhľad, prípadne o jedno sedadlo ďalej. Zaujímavosťou je tiež fakt, že do takéhoto hydroplánu sa miestenky nepoužívajú. Nepotrebujete ich tam a práve keď chcete mať tento dobrý výhľad, je potrebné nastúpiť včas, aby ste obsadili tieto dobré miesta. No a my už tu teraz netrpezlivo čakáme, kedy príde loď alebo hydroplán. Priamo po vystúpení z lode alebo hydroplánu vás môže čakať aj invalidný vozíček, pokiaľ ste na ňu odkázaní a prejdete sa ďalej po takejto krásnej a širokej ceste. Rovnaké cesty sú pripravené v celom rezorte. Ak aj vašou dilemou, milí kamaráti, bude, kde sa ubytovať, tak k dispozícii napríklad na tomto atole je množstvo takýchto bezbariérových izieb. No, uznajte sami, prejsť sa odtiaľto do krásneho modrého oceánu je iba otázkou niekoľkých krokov.
Po niekoľko málo dní, ktoré sme strávili na Maledivách, môžeme smelo povedať, že sú určené aj pre telesne, zdravotne ťažko postihnutí. Pretože sme videli, ako vystupujú vozíčkári, ľudia o barlách, alebo aj prípadne ľudia bez dolnej končatiny. Sami sme sa poprechádzali po dobre vybudovanej infraštruktúre, po dobrých cestách. Okúpal som sa aj ja, teda, ktorý má atrofiu dolných končatín svalov v mori. No a takú nejakú vašu možno obavu z jazykovej bariéry. Ja si myslím, že prelomí informácia, že sa tu dohovorí po anglicky, po nemecky, po francúzsky či po rusky. Už rečou domorodého obyvateľstva alebo minimálne zamestnancov tohto ostrova je najmä srdce. Takže teším sa s vami opäť dovidenia v inej destinácii. Priatelia.